neustále v priebehu tých troch rokov sa naša prítomnosť zvyšuje, aj to je evidentne vidieť na výsledkoch, ktoré máme k dispozícii, v žiadnom prípade nemôžu tento problém riešiť extrémisti. Preto ho musia riešiť orgány, ktoré sú na to určené. Aj to je výsledok toho, že oba napríklad trestné činy spáchané v Michalanoch, ktoré boli takým akýmsi spúšťacím mechanizmom, boli veľmi rýchlo odhalené a páchatelia sú za mrežami. Práve ešte v rizikových oblastiach stále vidíme rezervu, pretože ten pocit občana nie je totožný s tým, čo ukazujú a môžu ukazovať čísla. Ten pocit subjektívny chce ešte viacej bezpečnosti a práve preto tam presunieme okamžite. To znamená, ako náhle máme schválený tabulkový počet, rozmiestnia sa v priebehu 10 dní tieto tabulky do práve tých obvodných oddelení, ktoré sú rizikovejšie. Na týchto číslach sa ukázalo, pretože práve pri krádežiach vlámaním alebo pri odsúdení motorových vozidiel, kde takisto výrazne klesol počet takýchto krádeží, sa ukazuje, že najpodstatnejšia je prítomnosť a prevencia. To znamená, tam, kde sme zvýšili počty policajtov na základných útvaroch, sa ukazuje, že to vie fungovať, že to miesto, tá časť je bezpečná a výrazne bezpečnejšia. Preto táto časť policajtov, ktorú dnes navrhujeme, ide vyslovene do lokalít, kde je najväčší problém s rómskou kriminalitou, ale nie len kriminalitou. Ide o všeobecne problematické spolunažívanie a tam všade budeme prítomní, dá sa povedať, dvojnásobne.